zásade tie isté pravidlá platia aj pri tomto. Čím bližšie k telu, čím nižšie patria ťažšie veci. Môže to byť fľaša, tá je škoda, aby bola niekde ďaleko od ruky. Takže začneme s topánkami, náhradnými samozrejme, ktoré vložíme na spodok. Potom môžeme vložiť veci, ktoré nebudeme používať hneď. Vyberám si spodné pútko. A odkladám všetky popruhy dovnútra. Tak máme zbalený batoh, čo je jeho krásnu výhodu, že naozaj je pekne skompresovaný a zvonku nemá toľko popruhov.